Pozdravujem všetkých. Rád by som sa čo možno najjednoduchšou formou zamyslel nad otázkou zmyslu života. Väčšina ľudí je možno presvedčená, že ich život má nejaký zmysel. Sú však aj takí, ktorí odmietajú, že nielen ich život, ale aj ľudský život ako taký môže mať nejaký zmysel. Jedni aj druhí, pokiaľ to tvrdia, tak zrejme už nejakým spôsobom rozumejú tomu, čo sa má na mysli pod zmyslom života. V tomto prvom videu sa zameriam na tú prvú skupinu ľudí, teda na tých, ktorí sú presvedčení, že ich život, prípadne akýkoľvek ľudský život má zmysel alebo za určitých okolností môže mať. Sú zrejme medzi nimi takí, ktorí to nepotrebujú ďalej zdôvodňovať, ani si to nejako vysvetľovať. Môžu jednoducho stavať na zvyku, že vykonávanie aspoň niektorých činností im dáva zmysel preto, lebo tie činnosti vykonávajú dlhodobo a tiež možno preto, lebo rôzne ich praktické ciele sú s nimi prepojené. Aby sme sa aspoň trochu hlbšie zamysleli nad otázkou zmyslu života, treba sa ďalej pýtať, prečo nejaká činnosť má pre človeka zmysel. Pre niekoho môže mať zmysel ísť na dovolenku, pretože očakáva, že dovolenkový pobyt napríklad pri mori mu prinesie zážitky, ktoré si z nejakého dôvodu cení. To znamená, že to má pre neho zmysel preto, lebo takto realizuje zážitkové hodnoty. Pre niekoho zase môže mať zmysel, keď v rámci pracovnej činnosti vytvorí nejaký produkt materiálnej alebo duševnej povahy. To znamená, že to má pre neho zmysel preto, lebo takto realizuje tvorivé hodnoty. Pre niekoho zase môže mať zmysel, keď v rámci osobného rodinného života vychováva deti. To znamená, že to má pre neho zmysel preto, lebo takto realizuje postojové hodnoty. Máme tu teda tri skupiny hodnôt: zážitkové, tvorivé a postojové. Prečo by ale realizácia týchto hodnôt mala mať zmysel? Pochybovačný oponent môže vyzvať toho, pre koho to má zmysel, aby to ďalej zdôvodnil. Na to by väčšina ľudí reagovala asi tak, že sa dobre cítia, keď realizujú zážitkové, tvorivé, postojové hodnoty, alebo že ich to naplňa, alebo by možno povedali, že to už robia desiatky rokov a sú tak so životom spokojní. Minimálne je takto z ich perspektívy život šťastnejší, ako by bol bez toho. Preto to teda robia, aj keď to vôbec nemusia takto analyzovať, aby im to dávalo zmysel. Nášho hypotetického pochybovačného oponenta však takáto odpoveď opäť neuspokojí, pretože ho bude ďalej zaujímať, ako je možné, že sa dobre cítia, keď realizujú tieto hodnoty. Alebo ako je možné, že ich to naplňa. Alebo ako je možné, že sú takto so životom spokojní. Skrátka, skeptický oponent sa bude zaujímať o nejaký taký predpoklad, ktorý by mohol všetky tieto introspektívne, teda subjektívne presvedčenia, že sa niekto dobre cíti, že ho to naplňa, alebo že je so svojím životom spokojný, postaviť na nejaký objektívny základ. Subjektívna skúsenosť spokojnosti totiž neposkytuje dostatočné kritérium pre hodnotu nejakej činnosti, keďže ľudia zvyknú byť častokrát spokojní aj vtedy, keď napríklad niekomu niečo ukradnú.
Čo teda zaručuje, má zaručiť, že uvedené činnosti a hodnoty, ktoré sa prostredníctvom týchto činností realizujú, majú nejaký zmysel. Môžeme odpovedať, že je to dobro, pokiaľ ho týmito činnosťami a hodnotami dosahujeme. Nášmu pochybovačnému oponentovi ale nemusí byť bez ďalšieho zrejmé, prečo by dobro malo zaručovať zmysel uvedených činností a hodnôt, ktoré sa prostredníctvom nich realizujú. Môže sa pýtať, prečo by práve dobro malo zaručiť, že hodnoty a činnosti majú zmysel? A čo je to vlastne potom dobro? Môžeme odpovedať nasledovne. Dosahovaním dobra sa náš život stáva zrelším, plnším, produktívnejším, takže dobrým pre nás je všetko to, čo nás k takémuto životu privádza. Prečo by ale zrelosť, plnosť, produktivita života mali mať cenu? Pretože jeho duchovný rast má cenu. Prečo by ale tento rast mal mať cenu? Lebo samotný život, a teda uskutočnenie jeho potenciálu, má cenu. Prečo by ale samotný ľudský život mal mať cenu? Pretože všetko, čo sa zrodí na zemi, má cenu. Prečo by ale všetko, čo sa zrodí na zemi, malo mať cenu? Pretože samotná zem, ako objektívny základ, podklad, fundament toho všetkého má cenu. Prečo by ale naša zem mala mať cenu? Podobné aj iné otázky kladie pochybovačný oponent hlavnej postave môjho románu, teda Poslednému človeku. Ako potom posledný človek zareaguje na poslednú uvedenú otázku? Je v podstate stále legitímna, ako aj všetky predošlé. Ten, kto žije podľa určitých presvedčení, o to viac, keď sa týkajú zmyslu jeho života, môže byť vyzvaný ich zdôvodniť. Môj román však nie je len o zdôvodňovaní a filozofovaní, prevažuje totiž umelecký štýl písania, keďže ide o román. K tomu viac v mojom románe pod názvom Posledný človek, vôľa k boju, ktorý sa predáva v Martinuse, v Pantarej, v Artfore alebo na internete. Teším sa na reakcie čitateľov.